Vítajte pri ďalšom videu. Dneska tu mám zase týchto dvoch šupakoch. Neviem, či prežijem dnešnú challenge. Ale ak chcete ďalšiu challenge, dajte like a na konci sa dostaneme ešte ďalšie, možno novej na mobile. Stávajte vy dva a ideme na trampolínsku challenge. Takže kto začína, dajte si papier, kameň. A ty tu nežer jablko, lebo je snité zo stromu. Kameň, papier, nožnice. Kto začína? Konečne ja nebudem mať Trezovo, ma tu zvolí ako kameravana. Na môj hlavný Na môj hlavný kanál ja nemám byť hlavný, vy tu poďte kopať, lebo ja tu nebudem natáčať. Dobre, začínaš prvý, Lukáš. Ja na môj... Pozri! Môžeš? Na trampolínu si. Potámať. A na dvi... Stade tu, si môžeš pozdvíhať, aj ti môžeš skakať. Lukáš, ty máš úplne, že posria tu. Tomu tam nechaj. Keď pôjdeš za, tak si skakaj. To neplatilo ešte. Neplatilo? Teraz Lukáš začína. Čo Šimon prekopol loptu? Lukáš ide. Ja som minule ešte kopala, dneska nebudem, ale... Nemôžem ho však vytvárať, viete. Ja mám nové kopačky od Adidasu, veľmi im ďakujem, kupujte. Také isté. Neviem, či také isté, alebo hoďte, ako sa páči. 10% zľava, dúfam, že bude. Ale kúpil som ich. Decathlone, vy ste už... Toto už sa počíta, lebo Lukáš si to zlomil kotník, ty vole. Ja na tvojom mieste stávam, lebo Šimon ťa prizabije. No, Lukáš, stávaj, lebo Marek ťa teraz prizabije pri jeho strele. Ja nemám skúšok zabiť. Skúšok na prvý pokus. Prvý pokus Mareka počítača. A už je. Ja do... Ty kokso! Do hlidačky ty poď, Lukáš Grega, druhý pokus. On už natáčal nami 2 videá, Marek už 2, a toto je jeho treť. Toto je jeho druhé Lukášova Grego! A poslal to do ryti. S prepáčením. Teraz Marek prvýkrát pokus sa druhýkrát skorovať. Čiže trošku si to pribuj. Ty si debil, či čo? Skoro tu dojaku kopol loptu. Dobre, idem. Tak toto išlo do ryti. Nepošlo to za kukúram. Lukáš, môžem miesto teba si skúsiť tretiu strelu? Ty. Daj. Môž. On na trampolínu. Ja miesto Lukáša idem si tretiu, aby som otestovala moje nové kopačky. Ja už je na strechu. A ja nebudem skúšať. Ide Marek Plichta, jeho tretia penálta. Nie penálta, výkop. Ja už radšej nebudem skúšať. Radšej budem mať v pozícii kamerána. Do jakej riti si to... A je štvrtú Lukáš. Poslal, vedeš. Nenadávaj. Lukáš si pred kamerami, to nenadávaj tu. Tak to aj tak vymažeš. Nie, to pôjde na YouTube. Lukáš teraz, Lukáš! Hamba, ty štvrtá, to dneska sa vám nedá chalani. Ani jedna. Bežem? Štvrtá pre Mareka. To tá aspoň gól bude. Ideš. Lukáš posiedna a potom vyhodnotíme, že ktorá išla bližšie a podľa mňa Japuje. Podľa mňa tu Japuje. Tak toto išla zase tam, kde som povedal pred chvíľou. Tak ti ani jedna tam nešla. Piata. Musíš sa trafiť. Zatiaľ, alebo najbližšie po... Stávaj, poď ďalej, ďalej pokusí. Tak ja tu budem mať 100-minútové video, ty čo vole? Neviem. To alebo... Ja keby som tam kopal, tak ja by som hneď prvú stlačil. Kopal. Druhýkrát. Tak ty kokce,
Ja vás pozriem na tento kanál a vy tu Idem. neskorujete ani na jednu na trampolínu? 6. pokus, dávaj. Tak to išlo tam, kde som povedal pred chvíľou. Dojiti. Ukážte mi tu celý dom rozbrdať. A skoro si mi kopú loptu do jarku, len tak pre moment. Marek, ideš? Aký 7. či 6. Hej, dneska je trest, že budeš sa olievať hlava, takže... Čím? Olievať hlava je trest. Takže Lukáško, chystaj sa. Keď teraz dám, tak som vyhral. 5-minútové video, borci, takže... Tak Lukáš sa môže chystať takú na večeru. Ešte nie. Babka, Prišiel tvoj oco. Prišiel. už je doma? Hej. Babi, ty si na YouTube. Rýchlo kopajte! Kopaj, Lukáš. Aj. Neviem si to poriadne. Jeminenky, ale... Marek, posledný pokus. Potom vyhodnotíme, kto bol bližšie. Ja som bol najbližšie. No, kopaj. Teba som sa nepýtal, Lukáš. Tak! Lukáš, bohužiaľ dneska prehral, Lukáš. Lukáš, gratulujem Plichtovi. Tu vždycky prosbrdí. A ty tu budeš skákať. Ktorý ti tu ja? Sem. Idem na pušťa vodu. Marek, kameruj, Lukáš, jak si tam... Lukáš, okamžite vypadnite z trampolinu, ťa vyhodím. Jak to dám? Lukáško si tam skáka pred prehrou. Šimona, ja ho olejem. Nie ja. Lukáša. Alebo som prehral. Nevystrajaj. Čo to za somarina? To ide na YouTube. Ale iba vlasy. Nie, to hlavu. Iba vlasy. To bude celá hlava. A už si šľapky obúvam. Máš? Ale aspoň to bude osvieženie. Nežalte sa, budeš môcť. Iba po vlasoch, hej? Ty čo vystrajaš? Babi, ale natáčam. Šimon, daj, ja mu dám. Nie. Ja sa hojem. Nie, ja. Ale musí si vyzvať tričko. Nie. Nie. Keď chceš mať mokré tričko, tak sa ho nevyzliekaj. Nechcem mať mokré tričko. A s takou studenou, a to prečo? Jaká? Ježiši. Lukáš, Ja polovicu Babka. vyliam. už si všetko vylial. No všetko. Mari, ty čo? Dám ti len kvapky. Nie, daj čo ešte. A ešte nech som... Mari, ty čo si? Potom Marik má pláňa aj mňa, vieš? Natáčaš? Môžeš. Dobre. Ešte počkaj. Hotovo. A ešte ja? Toto už si na Šimona chystám. Dobre, Lukáš, podržíš. Môžem ho ja oliať. Podrž kameru. Môžem ho ja oliať, Marek. Nie. Podrž, mám mokré podrž. Tak Šimonovi to jedno. Na ňu pôjde celá voda, môžem? Pred konca. Takže u ďalšieho videa, ale keď chcete Squid Buildu Showdown prvý čas, dávajte like, buď s Domčom, s Johnom, alebo s týmito dvoma. Keď chcete, dávate 100 lajky na dnešné video. Marek už tam si poskačuje na trampolíne. U ďalšieho videa, čus! To tí najlepší youtuberi sú tí kokos. Najlepší sa s nimi kope. Takže